Rád by som privítal všetkých divákov, ktorí sa momentálne pripájajú alebo už sú pripojení na tento livestream. Moje meno je Jaroslav Lajkman zo spoločnosti Civitas Slovakia a som veľmi rád, že v spolupráci s CVTI vám počas tejto konferencie môžeme priniesť aj diskusiu na tému digitalizácie zdravotníctva a podpory inovácií v zdravotníctve. Je to téma, ktorú dnes, viac ako kedykoľvek predtým, vnímame intenzívnejšie, najmä vďaka okolnostiam spojených s pandémiou, ktorá vo veľa otázkach možno tomu zdravotnému systému nastavila aj nejaké zrkadlo pripravenosti a odolnosti na takéto neočakávané okolnosti a situácie. No a to zrkadlo Slovensku často nastavuje v otázke zdravotníctva aj sú to rôzne teda medzinárodné prieskumy, medzinárodné porovnávania, napríklad v nedávnom Future Proofing Healthcare Indexe, ktorý vypracovala na celoeurópskej úrovni spoločnosť Roche. Slovensko v celkovej odolnosti získalo 22. miesto z 30. V inovatívnosti zdravotného systému sme boli na úplnom konci, teda na nejakom 28. z 30. z 30 miest. A ako problémy a prekážky vo vyššom umiestnení boli identifikované napríklad práve dostupnosť elektronického zdravotníctva, podpora vedy a výskumu, prípadne kolaborácia verejného, súkromného, univerzitného prostredia, ale zároveň aj investície do vedy a výskumu v oblasti zdravotníctva. No a tieto prekážky sú samozrejme spojené aj s technickými prekážkami, ako napríklad prístupnosť a bezpečnosť dát, čo nie je ľahká úloha nielen pre Slovensko, ale aj pre okolité krajiny. Je to zároveň vychovávanie talentov, ktoré do zdravotného systému prichádzajú a je to napríklad aj kvalita IT infraštruktúry a celková pripravenosť toho systému na nové inovácie. Samozrejme, tých negatívnych vecí a prekážok sa dá povedať viac. Takisto sú však aj pozitívne pokroky, ktoré v tejto otázke nastali, čiže je to zavedenie systému e-zdravie a čoraz väčšia účasť lekárov na používaní tohto systému, platforma 155.sk alebo zavedenie e-receptu. Čiže sú aj veľmi dobré a pozitívne príklady, ktoré naznačujú, že možno trošku pomalšie, ale aj skutočne krok po kroku sa dostávame k digitálnejšiemu zdravotníctvu. Zároveň nová vláda, ktorá prišla tento rok, prišla s novým digitálnym plánom alebo stratégiou, ktorá sa nazýva Stratégia digitálnej transformácie Slovenska 2030, ktorú vypracovala práve Ministerstvo investícií regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenska, ktorá má za cieľ Slovensko pretransformovať na úspešnú digitálnu krajinu. Je teda aj zdravotníctvo. No a okrem takýchto celoplošných otázok a riešení vznikajú aj menšie iniciatívy, ktoré sa možno snažia podporovať podnikavosť študentov, snažia sa podporovať začínajúce firmy a projekty, startupy. Čiže veľa toho úspešného, dobrého sa na Slovensku začína v tejto otázke diať a je preto na mieste možno opýtať sa, ako to zrýchliť a ako tú digitalizáciu zdravotníctva na Slovensku urýchliť. Je to takáže jednoduchá, krátka otázka, ale odpoveď sa hľada ťažšie. Ja som veľmi rád, že sa k mne pripája 5 veľmi dobrých rečníkov a spoludiskutujúcich, ktorí teda všetci sa pripájame zvlášť. Ja som rád, že sme sa takto spojili. V dnešnom paneli bude so mnou spolu diskutovať pán Radoslav Repa, ktorý je generálny riaditeľ sekcie digitálnej agendy na Ministerstve investícií regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenska. Dobrý deň. Dobrý deň prajem a ďakujem pekne za pozvanie. Dobre. Ďalej sa k nám pripája pani Martina Antošová, ktorá je riaditeľka Centra pre podporu vedy, výskumu a vývoja pri Jesenovej fakulte na Univerzite Komenského v Bratislave. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Taktiež sa k nám pripája Dáša Dercová, ktorá momentálne vedie digitálnu transformáciu spoločnosti Roche na Slovensku a pôsobí na pozícii Country Digital Lead. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Taktiež máme v dnešnom paneli aj pani Zuzanu Hečko, ktorá pôsobí ako Senior Associate v právnickej spoločnosti Allen & Overy a špecializuje sa práve na oblasť duševného vlastníctva, technológií a najmä teda zdravotných technológií
a taktiež otázke digitalizácie zdravotníctva z tohto právneho pohľadu. Dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež sa k nám pripája aj Luisa Bubanová, ktorá vedie startup MayaMD. Je to vlastne platforma, ktorá umožňuje jednoduchšiu online komunikáciu pacienta so svojím lekárom. Dobrý deň. Dobre. Možno taká úvodná otázka na také úvodné aj predstavenie sa a možno také navnímanie situácie. Možno, že by som každého z vás poprosil iba v krátkosti povedať, ako momentálne vnímate ten stav, možno, že aj v súvislosti s pandémiou alebo celkovú takú tú pripravenosť nášho zdravotného systému v otázke digitalizácie. Nemusí to byť veľmi rozsiahla odpoveď, ale možno iba také nejaké navnímanie vášho pocitu. Máte pocit, že sa to vyvíja dobrým smerom, alebo kde sa momentálne nachádzame? Nechám kohokoľvek začať. A možno by som poprosil vás, pán Repa, keďže vy sa možno tejto otázke v rámci tej stratégie digitalizácie na Slovensku venujete najviac, že vlastne kde sa tá otázka momentálne nachádza? No, začali ste so mnou. Nebraním sa tomu, aby som urobil takýto icebreaking, ale možno, že by bolo lepšie, aby predstaviteľ štátnej správy reagoval úplne na záver, lebo jeho názor možno, že nie je ten najpodstatnejší v tom kontexte, keďže je súčasťou toho systému, zrejme o ktorom sa dnes budeme baviť, a ktorý si asi zaslúži konštruktívnu kritiku a samozrejme, aby sme si aj povedali nejaké výzvy a nejaké klasické bolačky, kde momentálne sme. Tak ak mi dáte 3 minútky, tak možno, že začnem tak, že digitalizácia zdravotníctva ako sektorová reforma alebo digitalizácia toho konkrétneho domenového priestoru je zhruba v takom stave, ako je digitalizácia vo všeobecnosti. Termín digitalizácie nie je úplne presný. My sme doteraz hovorili tomu informatizácia, čo bol určitý proces, ktorý viedol niekde na konci pomyselnej informačnej spoločnosti a tá digitalizácia bola ale nástrojom, ako zmeniť analogový svet na svet digitálny a častokrát premeniť určité klasické papierové dokumenty na dokumenty v digitálnom formáte. Dnes sa to však používa v tom širšom slova zmysle. Digitálna transformácia, ktorú má na starosti MIRI ako nové ministerstvo, ktoré vzniklo na podporu investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, je vnímaná veľmi všeobecne v tom kontexte, že treba transformovať spoločnosť, ekonomiku, ale aj verejnú správu. Čiže nutne sa nebavíme o e-governmente, či takom štandardnom termíne, ktorý sa to používa na elektronizáciu procesov verejnej správy, na poskytovanie služieb občanovi a podnikateľovi, ale celkovo o tom, že čo treba spraviť na to, aby sa občan, človek, ale aj ten podnikateľ mal oveľa lepšie v náročnom svete, aby sme si zachovali vlastnú konkurencieschopnosť ako hospodárstvo a inovatívnosť, aby sme dokázali aj v kontexte už spomínanej konkurencieschopnosti byť partnerom v rámci EÚ, ale samozrejme aj širšie vo svete. Minulý rok ešte predchádzajúca vláda schválila stratégiu digitálnej transformácie a jej akčný plán. Boli to 2 samostatné dokumenty, ktoré povedali, že akým smerom by sme mali ísť ako Slovensko, akú máme my víziu. A som veľmi rád, že aj súčasná vláda sa po tento materiál podpísala vo svojom programovom vyhlásení a naďalej tento materiál plní bez toho, aby znížila jeho nároky. My sme sa zo všetkých síl snažili pretaviť východiska tohto materiálu do dnes aktuálneho strategického dokumentu, čiže národného strategického programu alebo integrovaného programu reforiem, tzv. NIRP, o ktorom ste všetci počuli, a ktorý má vlastne hovoriť, že ako rýchlo máme ísť z tej krízy von, ako použiť prostriedky európskych daňových poplatníkov a vôbec pôžičky, ktoré si komisia napožičiava vo výške 750 miliard eur, na to, aby sme naše hospodárstvo, vrátane zdravotníckeho sektoru, zlepšili, aby sme mu zabezpečili konkurencieschopnosť a udržateľnosť. Čiže toto je taká všeobecná odpoveď. Hej. Nehovorím teraz o informačných systémoch verejnej správy, kde zdravotníctvo patrí, to je samostatná časť,
bude sa k tomu momentálne, už sa robí k tomu stratégia, bude sa volať národná koncepcia informatizácie verejnej správy, kde by na tej štandardnej všeobecnej úrovni mali byť definované práve koncepty informačných systémov, vrátane zdravotníckého systému. Čiže to sa od toho určite dotkne. Ministerstvo zdravotníctva má vlastnú legislatívu, má vlastný zákon od roku 2013. Ministerstvo zdravotníctva má kľúčové informatizačné komponenty. Jeden z nich je už spomínaný taký veľký, obrovský middleware s názvom e-zdravie, ktorý tvorí základ a pilier slovenského zdravotníckého systému a dovolím si tvrdiť, že aj budúceho ekosystému, ale myslím, že o tom sa v dnešnej debate bude ešte, budeme ešte o tom baviť. Ja ešte by možno, že jedna taká krátka poznámočka k vášmu úvodu, ktorý bol veľmi, by som povedal, veľmi výstižný. Nemal by som sa, že v nejakých medzinárodných benchmarkoch Slovensko je vykazované na konci rebríčkov. Ono to nie je iba v zdravotníctve, je to aj v iných oblastiach. A všimli sme si ako orgán, ktorý je zodpovedný napríklad za taký generický index, volá sa DESI, Digital Economy and Society Index, že v ukazovateľoch, kde sa nám darí relatívne dobre, štandardne sme vykazovaní ako krajina, ktorá je taký low performer, ale nevždy má komisia správne dáta, respektíve tí, ktorí to spracúvajú. Otázka e-healthu bola v minulosti jednou z tých kľúčových, ktorá sa merala, a druhý rok sa už nemerala, vzhľadom k tomu, že komisia vyhodnotila, že niečo merať, že tie systémy v krajinách sú natoľko rozdielne, že im chýba ten common denominator, čiže ten spoločný ukazovateľ, na základe ktorého by tú referenciu vedela poriadne spraviť. Čiže nemáme vlastne, máme kľudný spánok z toho, že sme napríklad vykazovaní v druhej alebo tej poslednej polovici krajín, ktoré nie sú možno že lídrami, vzhľadom k tomu, že si myslíme, že ten systém, ktorý sa začal robiť, je v poriadku, je správny, treba ho len dokončiť a dať ho lepšie občanom. Ale na to ešte bude reč. Nechcem zdržovať dať slovo aj kolegom. Nech sa páči. Dobre, ďakujem za túto reakciu. Neviem, či niekto chce ešte ďalší v tomto úvodnom kole možno okomentovať aj ten úvod a možno tie výzvy, ktoré boli spomenuté. Ak môžem, tak ja by som sa k tomu ozvala. Ja veľmi vítam vlastne iniciatívu aj Míry, aj Ministerstva zdravotníctva, aby sme sa v digitalizácii posunuli niekde dopredu. V podstate participujem na príprave nových domén inteligentnej špecializácie RIS3, ktoré v podstate by mali podporiť aj tú znalostnú ekonomiku. Jedna z tých domén je digitalizácia, čo teda veľmi vítame z rôznych pohľadov, či už z hľadiska vedy, výskumu, z poskytovania zdravotnej starostlivosti, ale aj iných systémov, ktoré môžu tú digitalizáciu využiť. A druhú iniciatívu, ktorú ja vítam, je, že Ministerstvo zdravotníctva proaktívne pristupuje k tejto téme taktiež a vytvorilo vlastnú pracovnú skupinu o spolupráci ešte aj s NCZI ako hlavným zastrašovateľom aj e-zdravia, aj zdravotníckych registrov, ktoré využívame, a naozaj stanovuje nejaké logické priority, ktoré v tej digitalizácii by bolo dobré obsiahnuť, tak aby sa nerobilo všetko naraz a aby proste bol nejaký výsledok hmatateľný z toho. Takže a ešte by som povedala, že som veľmi milo prekvapená, že zastúpenie v paneli digitalizácie prevažujú ženy, nakoľko sa dlhodobo hovorilo o tom, že je to výsostne teda mužská téma, ale myslím si, že máme k tomu naozaj čo povedať aj my. Je to čisto náhoda. Nebolo to vôbec účelové takto zostaviť tento panel. Dobre, neviem možno... Možno Luisa, teba by som sa spýtal, ty si na tom opačnom možno konci tých veľkých schém a stratégií, keďže vedieš startup MayaMD. Ako to vnímaš možno z tohto prostredia? Ďakujem za slovo. Akurát som rozmýšľala, že či teraz sa odvážim takto rýchlo reagovať. Pretože náš uhol záberu na túto a vôbec na zdravotníctvo je z úplne opačného smeru. A priznám sa, ja väčšinu ani tých grantov, dotácií alebo nejakých
nejakých fóriem štátnej pomoci naozaj nepoznám. Pravda je taká, že môj dennodenný záujem je o to, že poskytujeme platformu pre chorého pacienta a pre lekára. Čiže toto sú dva hlavní stakeholdery, o ktorých sa my staráme. Veľmi dúfam, že z toho ako keby nejakého štruktúrového pohľadu bude mať na to šancu sa niekto iný pozerať a pomáhať v tom a tvoriť tieto granty, ale proste pre nás je dôležité to, že dostávame e-maily od našich lekárov, ktorí sú hoci kde teraz po Slovensku a to, už aj pomaly v iných krajinách rozmiestnení a píšu nám, že sme im proste zachránili ich ambulancie, pretože počas pandémie zrazu 90% lekárskych výkonov oni môžu robiť online. Môžu robiť online tak, aby mali v tom poriadok, aby tie dáta, ktoré alebo vôbec konverzácie, ktoré oni vedú so svojimi pacientami, aby mali istotu, že sú chránené, vedia, kam idú. Neviem čo, napríklad toto podľa mňa je taký, taký moment, ktorý, a myslím teraz pandémiu, ktorý bude proste nútiť ľudí do nových správaní. A je dôležité, aby v takomto momente bol štát pripravený na také veci, ako únik napríklad zdravotníckych dát. A to sú podľa mňa hrozne dôležité momenty, ktoré si myslím, že je povinnosť nejakej ochrany pacienta. A preto vlastne aj našou ako keby jednou z takých hlavných, ako by som to povedala, value propositions, pardon, niekedy tá angličtina, neviem úplne z nej svičnúť, je, že tie dáta, ktoré prebiehajú na tej našej platforme, sú chránené. To, že nejaká telemedicína existuje, to už samozrejme vieme. Existujú už roky, rokuce a deje sa cez kanály, ktoré nie sú chránené, a to znamená WhatsApp, Facebookové kanály, Google zadarmo e-maily a tak. A tým pádom v tom momente sa ten pacient stáva produktom. A to vlastne je súčasťou toho, čo by sme chceli zmeniť. Ďakujem. Možno na otázku tých dát sa spýtam pani Hečko, že dáta v zdravotníctve sú jeden veľký strašiak na všetkých frontoch. Aký je ten súčasný stav? A ďakujem. No súčasný stav zaiste, keď poviete dáta v zdravotníctve, tak spoločnosťou rezonuje nedávny incident, práve ktorý sa týkal aplikácie Moje zdravie. Tam bolo tuším kompromitovaných okolo 390 tisíc dát pacientov. A to nielen v rozsahu meno, priezvisko, ulica, ale bolo tam aj dokonca rodné číslo, boli tam aj priamo diagnóza týchto dát. Chvála Bohu, že to v podstate napadli iba etickí hekeri, ktorí to nezneužili, a teda tie dáta na konci dňa neboli zneužité, ale mohli byť. Keby to neboli etickí hekeri, ale niekto iný, tak sa to mohlo stať. Je to troška také zaujímavé, že z pohľadu mňa ako advokáta, zastupujúceho rôzne spektrum klientov, nielen farmaceutických, ale máme aj bankový sektor, naozaj je to veľmi široké, tak my spoločnosťam radíme, ako teda nastaviť svoje systémy tak, aby boli v súlade s právom. A s týmto sú spojené nemalé výdavky týchto spoločností na právne služby. A na druhej strane častokrát dostávajú pokuty proste naozaj za banality, ako nevylepenie na nejakej nálepky alebo neúplný perfektný wording na niektorých proste veciach. A aj keď máme čas pandémie, robila sa to možno, že šito horúcou ihlou, ale i tak štát v podstate, ktorý pokutuje súkromné spoločnosti, nakoniec má takýto veľký, obrovitánsky incident, kde v podstate tie dáta boli priamo verejne prístupné na internete bez akéhokoľvek šifrovania. Takže je to tak, ako to je. Čo sa týka tej úrovne, možno, že vrátim sa k tej vašej prvej otázke, čo sa týka digitalizácie. Od začiatku marca ja ako advokát nerobím nič iné, len v podstate poskytujem poradenstvo na digitalizáciu. Áno, aj ohľadne zdravotníctva, ale digitalizujú sa všetky segmenty. To znamená od toho, ako môžem nahradiť papier elektronickým podpisom, áno, aj cez kybernetickú bezpečnosť. A veľa klientov až teraz po 2 rokoch objavilo, čo je to GDPR a ochrana dát.
Samozrejme, ako náhle pracujeme z domu, tak tá primárna a prvá otázka je ochrana tých dát a tá je ešte len umocnená pri zdravotníckom sektore, nakoľko ostatné spoločnosti fungujú s dátami, ako áno, niektoré majú síce kreditné karty, ale aj kreditné karty sú v podstate stále iba obyčajný osobný údaj. Takže keď sa bavíme o zdravotníctve a digitalizácii v oblasti zdravotníctva, bavíme sa na 90% o citlivých osobných údajoch. Takže tam sa troška aplikuje iný režim ako pri obyčajných osobných údajov. Možno čo častokrát vidím ja z pohľadu advokáta a klienta je, že spoločnosti, projekty, ktoré samozrejme prinášajú rôzne inovácie digitálneho zamerania, myslia si, že keď vymažú meno a priezvisko, že už to automaticky nie je osobný údaj a že unikajú režimu GDPR, ktorý je síce striktný, ale jednoducho takúto máme legislatívu a treba ju rešpektovať. Takže automatické vymezanie mena a priezviska pacienta určite neurobí z tohto údaja obyčajný údaj. Vo väčšine prípadov sa stále bude na to hľadiť ako na citlivý osobný údaj. Takže takto z môjho krátkeho pohľadu ako advokáta. Ďakujem. Dáša, ty v podstate u vás v Roche máš v nejakej forme podobe na starosti tú digitálnu transformáciu vašej spoločnosti. Čiže táto téma ti je asi veľmi blízka a aj si sa tej téme venovala na rôznych frontoch, či už do startupového prostredia alebo teraz v tom korporátnom. Ako to vnímate vy u vás v Roche? Jasné. Tak ja by som možno, že aj začala tak vo všeobecnosti a ako celkovo nejaké prostredie, čo sa týka digital health a celkovo digitalizácie, stavu digitalizácie na Slovensku. V podstate ja by som to zhrnula tak, že vidíme aj veľa pozitívneho, čo sa spravilo, či už v rámci projektu e-health, kde vidíme niektoré úspešné moduly ako e-recept, e-vyšetrenia a tak ďalej. A samozrejme vidíme aj veľké výzvy a nejaké problémy, ktoré sú spojené s digitalizáciou aj možno s našimi terajšími aktivitami. A v podstate tam by som určite zhrnula, že taká nejaká výzva alebo s čím sa my stretávame je samozrejme aj bezpečnosť dát, ktorú sme tu spomínali, ale určite by som pridala aj nejakú roztrieštenosť IT systémov, ktorá momentálne nastáva na trhu. A v podstate systémy nie sú dostatočne prepojené, čiže my, keď čokoľvek aj chceme priniesť nejakú inováciu, tak v podstate musíme sa pozerať na tie existujúce systémy, aké momentálne sú. A častokrát, aj keď sa len zoberieme nejaký štátny e-health, ako sa napája už na samotné softvery lekárov, tak je to problematické, hej? Lebo tie softvery existujúce sú častokrát zastaralé, technologicky, nie sú na nejakých moderných platformách postavené, čiže keď chceme čokoľvek naintegrovať na tie systémy, tak je to problematické, či už z hľadiska nejakého UX experience alebo vlastne celkovej nejakej funkcionality. Čiže ja len zhrniem asi toľko, že v podstate častokrát sú aj veľmi dobré nápady, či už nejaké telemedicíne aplikácie alebo aj e-health moduly a celkovo možno, že aj iné veci, ale častokrát sa stretávame s tým, že je problematická integrácia už na teraz momentálne systémy, hej. Takže to by som povedala asi tak všeobecne. Potom, čo sa týka už konkrétnych možno aktivít firmy Roche, alebo teda ako my pristupujeme k tej digitálnej transformácii, tam je asi najdôležitejšie povedať, že my nepovažujeme len za samotný cieľ nejakú digitalizáciu alebo priniesť digitálne nástroje do zdravotníctva, ale naozaj sa pozeráme prvotne na to, aký problém ideme riešiť daným digitálnym nástrojom alebo teda riešením. A v podstate pristupujeme k tomu tak, že najprv si mapujeme vlastne cesty tých našich zákazníkov, či už lekárov, pacientov v danom systéme a snažíme sa identifikovať najprv, aký problém chceme riešiť. A v podstate ukazuje sa nám to, že keď riešime dostatočne vysoký problém a dostatočne dobre, tak je to naozaj efektívnejšie a dá sa ten digitálny nástroj priniesť rýchlejšie na trh. Takže to je možno, že tak toľko na úvod, ale dá sa to ešte samozrejme že rozvinúť. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Myslím, že v tomto veľmi rýchlom koliečku sme otvorili veľmi veľa tém, ale čo bolo mojím cieľom je v podstate od každého z vás
získať nejaké vnímanie tej témy a toho problému na Slovensku. Na to by som chcel naviazať možno takou ako keby, že spoločnou otázkou, lebo bavím sa o tej digitalizácii zdravotníctva najmä na technickej úrovni, alebo možno rôznych technických prekážok, veľa vecí, ktoré fungovali, ktoré nefungovali. A Dáša, ty sama si teraz otvorila v podstate nejaký spôsob, alebo teda približila nejaký spôsob rozmýšľania pri riešení tých problémov. A ako keby je veľmi v podstate známe, že napríklad prístup k e-governmentu na európskej úrovni a dokumenty, napríklad ako Talianska deklarácia, v podstate definujú také nejaké ako keby, že princípy toho, že čo by mal, ako by mal e-government a elektronické služby pre občanov vyzerať. Tak čo by mňa zaujímalo je, keby sme v podstate túto nejaký spôsob rozmýšľania preniesli aj do tejto diskusie, od každého z vás by som možno chcel počuť, že čo považujete za nejaké kľúčové princípy dobre fungujúceho digitálneho zdravotného systému. Je to nejaká otvorenosť, transparentnosť, bezpečnosť, že čo na nejakej možno že hodnotovej a takej spoločenskej úrovni považujete za skutočne dôležité ako princípy a nejaké kritériá, čo by tak definovali dobrý digitálny zdravotný systém. Nedali ste nikomu slovo, pán Lightman, tak ak dovolíte, ja sa prídem ja z kraja. V prvom rade vás chcem pochváliť za to, že ste sa dobre pripravili, že spomínate také dokumenty, ktoré sú pre nás takou určite nie že bibliou, ale určitým rodným listom, že akým spôsobom máme robiť tú elektronizáciu verejnej správy, aké sú tie kľúčové princípy, ktoré by naše informačné systémy nemali opomínať a kde je ten štandard. To je taká jedna rovina. Tá rovina druhá je, že kam by sme mali ísť, aké sú tie technologické trendy a ako by to digitálne zdravotníctvo, keď takto poviem, lebo to nie je iba o tej ako keby internej informatizácii, o prepojení systému, ale ako tie trendy, ktoré by určite to zdravotníctvo ako sektor malo ponúkať pacientom, hej, ale nielen pacientom, bo pacient je ten, ktorý je chorý, ale klientom, ktorí proste, že chcú zmeniť svoj pohľad z toho pacientského sveta na well-being, čiže ochranu toho zdravia a na prevenciu, kedy ten daný klient ešte nie je pacient. A tam je ten smer. Ale vrátim sa k tej prvej časti, k tej prvej rovine. Talianska deklarácia, vo všeobecnosti, aby som neudil túto mojich spolurečníkov, ona hovorí o tom, akým spôsobom treba digitalizovať verejné služby v Európe do roku 2020-2025, podľa toho, že čo, kde, ako. Časť z tej talianskej deklarácie je naplnená, časť sa len pripravuje a práve do konca roka nemecké predsedníctvo v Rade EÚ pripravuje tzv. Berlínsku deklaráciu, ktorá tú taliansku nahradí a prevezme niektoré z tých kľúčových princípov. Ale za mňa je to určite transparentnosť údajov, nie nutne otvorenosť, lebo ako už pani Hečko správne povedala, je to osobitná kategória osobných údajov zdravotníckej informácie. Čiže ak sa bavíme o otvorenosti, treba sa baviť o otvorenosti na úrovni dátovej štruktúry, ale nie na úrovni zverejňovania dát, čiže to sú rozdiely semantického charakteru. Potom je to samozrejme bezpečnosť, bez ktorej sa nevieme pohnúť. A bezpečnosť je bezpečnosť informačná. Dnes sa to do toho pojmu dostáva ten politický pojem, čiže nazývam kybernetickou bezpečnosťou, lebo je tam celá rada rôznych externalít a množstvo variácií, čo do toho všetko vstupuje. A je to aj bezpečnosť osobných alebo ochrana osobných údajov, ktoré sú garantované v ústave a všetkých medzinárodných kľúčových dohovoroch a chartách. A to je tá otázka bezpečnosti. A potom samozrejme interoperabilita, bez ktorej nebude možné prepojiť tie registre a vzájomne nejakým spôsobom vytvoriť spoločný fungujúci ekosystém pre všetkých. Čiže aby sme môžeme hovoriť o ďalších princípoch, ale tieto sú podľa mňa veľmi kľúčové. Na druhej strane tie trendy. Už som spomínal, že zmenu z tej paradigmy, že z toho pacienta ísť do klientskej roviny, ale s tým je spojené aj to, aby sme zdravotníctvo dostali do mobilu. Aby sme viacej personalizovali tú medicínu,
a pripravili ľudí na to, aby každý mal svojho vlastného, povedzme, asistenta. No nie je to vzdialená budúcnosť, ono sa to už deje v takých krajinách, ako je Dubaj, ako sú určité v Singapúre alebo v nejakých azijských krajinách je takýto trh s aplikáciami, napríklad, ktorý ponúka možnosti rôznych osobných asistentov a personalizovanej medicíny úplne bežný. V Európe sa dnes bavíme o vytvorení spoločnej databázy sekvencovaných genómov. Dokonca do roku 2022 ich má byť 1 milión, majú byť sprístupnené, aby sa lepšie dokázala robiť prevencia, lepšia diagnostika a potom následne liečba. Toto sú kľúčové veci, ktoré treba zohľadňovať. A ja som sa samozrejme zabudol zmieniť o dátach, alebo tie musí mať jasný štandard, jasnú štruktúru, musia byť zjednodušené pre účely vykazovania, pre napríklad poisťovníctvo, aby lepšie vedeli poisťovne zareagovať na poskytovateľov zdravotnej starostlivosti a na ich výkony, aby sme vedeli o sebe, že koľko vlastne čoho potrebujeme. S tým sú spojené zásadné úspory a tak ďalej a tak ďalej. Ale toto sú tie kľúčové veci, ako môžeme pokračovať samozrejme tým, že sa môžeme baviť o klinickej liečbe a o elektronizácii určitých posunov, o príchode umelej inteligencie, ktorá je presne nastavená na to, aby nám pomohla lepšie, rýchlejšie a hlavne efektívnejšie diagnostikovať ochorenia. Aby sme vedeli tú RTG snímku lepšie prečítať a vedeli sme urobiť nejaký predpoklad, že čo toho človeka čaká o niekoľko rokov, ak nič neurobi so svojím zdravotným životným štýlom a zdravím. Otvorili sme tú pandorínu skrinku otázok, treba na ne zodpovedať a treba samozrejme pripraviť aj tú sektorálnu alebo domenovú stratégiu digitalizácie zdravotníctva, keď to chcete takto, lebo tá všeobecná stratégia digitálnej transformácie Slovenska 2030, tá hovorí o rámci. Ale tak, ako očakávame digitalizáciu školstva, očakávame aj digitalizáciu zdravotníctva, prípadne ďalších kľúčových domén. A táto samozrejme, že nie je. Dobre, ďakujem. Ak chce niekto hneď reagovať, tak môže, inak mám nejakú follow-up otázku, ale myslím, že pani Hečko sa unmutla, takže nech sa páči. Hej, aj Marado, tuším, tak nejako vyzval, aj toto tak viacerokrát zarezonovalo, veľa právnych otázok, v podstate si povedal Rado. Presne tak, dostať zdravotníctvo do mobilu, podľa mňa to je veľmi fajn idea, určite už vieme, že tým, že by sme dostali v podstate manažment toho pacienta pod kontrolu jeho smartfónu, by sa určite ušetrilo mnoho prostriedkov, hlavne na pobyt týchto pacientov, ktorí by inak museli byť v nemocniciach. Z právneho hľadiska však musíme, ak tento pacient má byť manažovaný iba prostredníctvom smartfónu a teda nemusí byť povedzme v nemocnici, musia sa podľa mňa udiať dve veci. Tá prvá je, že spoločnosť developeri a hoc kto musí začať vnímať súlad s právom ako ekonomickú výhodu a nie ako nejakého strašiaka a nie ako proste niečo, ježiš, toto musím urobiť, zase musím pracovať s právnikmi. A to ide ruka v ruke s jedným princípom, ktorý zase si požičiam z nariadenia GDPR, ktorý sa volá Privacy by Design. A to v podstate znamená, že ten právnik by mal byť prítomný už od samotného kreovania tej aplikácie až po jej uvedenie na trh. V ktorých prípadoch, keď sa už bavíme o zdravotníckych pomôckach, tak aj po uvedení na trh, či už nahlasovanie incidentov alebo post-market vigilance a tak ďalej. Tieto dve veci, to znamená to vnímanie toho súladu s právom ako výhodu a nie ako proste nejaký náklad, ktorý si musí tá spoločnosť niesť na chrbte a takisto potom naozaj tá angažovanosť právnika od samého začiatku na konci dňa vyústi do právnych aplikácií, ktoré nebude treba meniť už v momente, keď sú pár dní pred uvedeným na trh. A takisto v podstate by mala docieliť aj to, že naozaj to zdravotníctvo dostať do mobilu systémom, ktorý je súladný s právom, ktorý do istej miery aj zabezpečí, aby všetky tieto aplikácie, softvery boli bezpečné pre tých pacientov. To je celé z mojej strany. Ďakujem. Luisa, vy ste veľmi blízko MyMD k tomu práve tomu klientovi, k tomu pacientovi, tým, že zabezpečujete alebo umožňujete tú diskusiu medzi lekárom a pacientom cez vašu platformu. Na čo sa vypozeráte ako na nejaké princípy
dobrej služby v rámci takéhoto digitálneho zdravotníckeho nástroja? Ja musím povedať, že keď takto počúvam túto spolupanelistov, tak v podstate musím naozaj uznať, že poloha štátu alebo nejakých tvorcov, nejakých generálnych pravidel musí byť strašne, strašne komplikovaná. Lebo tam prichádza toľko veľa premenných do nejakého rozhodnutia, pričom to rozhodnutie vy nemáte šancu testovať naozaj na markete. Čo naša výhoda vlastne je tá, že my vieme prísť nejakým maličkým nápadom a vyskúšať ho na zo pár ľuďach, či funguje alebo nefunguje. Tým pádom máme väčšiu ako keby pravdepodobnosť toho, sme rýchlejší v tom, že sa vieme adaptovať na nejaké dianie, ktoré môže byť rýchle, ako napríklad pandémia v týchto dňoch. Takže je to, myslím si, že takéto rozhovory sú hrozne dôležité, aby jeden ako keby jedne všetky subjekty pracovali v nejakom súlade. A zároveň sa mi aj veľmi páči, pani Hečko, váš prístup k tomu, že právnik by mal byť pri tvorbe aplikácií. Myslím si, že tam že je to veľmi, veľmi dôležitý moment. My sme mali to šťastie, že sme mali šancu takéto diskusie viesť s právnikmi, ale v podstate, alebo respektíve v zásade, to podľa mňa aj tkvie v tom úplne základnom, že prečo robíme niečo nejakú za firmu alebo produkt zakladáme, a v tom nejakom základe by mal byť postavený ten user ako najdôležitejší dôstojník, alebo teda najdôležitejší moment, ktorý treba chrániť a plniť teda ten tú slúbenú službu. Takže to sú také také momenty, kedy si vlastne uvedomujeme, že máme ľahší prístup k tomu, že ako tie veci meniť a na druhej strane aj vlastne chrániť. Pre nás sú vlastne zmeny nejakých pravidel v rámci firmy veľmi, veľmi jednoduché, a jeden z takých momentov, ktoré ochraňujú napríklad našich pacientov, je to, že dáta z telefónu alebo že vôbec, že ten computing, nejaká predikcia alebo niečo takéto sa nedieje nikde inde ako v telefóne. Čiže vlastne tieto veci necestujú po žiadnych sieťach, necestujú do žiadneho cloudu ani nič podobné. A to sú také dôležité momenty, do ktorých sme investovali, aby vlastne k žiadnemu toku informácií neprišlo. Ja som napríklad aj zastanca toho, aby sa dáta vymazávali. Nie meno a priezvisko, ale naozaj dáta. A iba na požiadanie toho usera. Takže pacient má tú šancu sa rozhodnúť, že ak chcem, tak proste tieto veci sa nebudú nikde zdieľať, nebudú nikde spracovávať. A myslím sa, že do spracovania dát by sa mal vrátiť monetizačný moment. A človek, ktorý je proste naozaj má veľký problém s tým, aby jeho dáta boli nejaké spracované, ale zároveň by nemal byť ochudobnený o to možnosť používať nejaké digitálne procesy, tak by mal mať tú možnosť zaplatiť si, aby jeho dáta proste neboli spracované, neboli proste s nimi nejako narábané. Takže tam podľa mňa je ešte priestor nad týmto, na takéto zmeny, ktoré sú vlastne úplne iné rozmýšľanie, lebo ten digitálny svet priniesol všetko freemium a zrazu sa useri stali produktami. Takže ak dizajnujete ten váš produkt a to vaše riešenie, tak čo sú také hlavné kritériá dobrej služby v vašom týme? Na čo sa tak zameriavate smerom k pacientovi, k lekárovi, pri facilitovaní tej diskusie a toho prepojenia medzi nimi? Napríklad jednu takú vec, na ktorú som celkom pyšná, je, že my sme v podstate zamestnávame zdravotnú sestru alebo nejaký zdravotný personál, ktorý poskytuje veľmi rýchle odpovede na to, že mám sa ísť testovať alebo nemám sa ísť testovať, mám takéto príznaky, mám sa ísť ozvať lekárovi alebo čo mám robiť. Takéto veľmi rýchle rady máme na to zdravotnú sestru. A vlastne prišli sme na to, že moment, kedy si pacienti stiahujú našu aplikáciu, je vtedy, keď ich niečo trápi. A keď ich niečo trápi a stiahnu si našu aplikáciu, tak nechcú prechádzať 20-bodovou registráciou.
My sme vlastne zrušili úplne registráciu, nevieme o tom pacientovi úplne nič, nevieme, ako sa volá, nevieme nič a okamžite mu ponúkneme tú možnosť, aby s našou zdravotnou sestrou mohli komunikovať. A to sú vlastne tie momenty, kedy aj my nazbierame jednak od toho nášho usera dôveru, že nám nejde o to, aby sme zistili teraz jeho rodné číslo, lebo tak nejak historicky to tam bolo, ale to sme zmenili, ale že nám ide o to, aby sme mu priniesli tú službu, ktorú vlastne naša aplikácia má prinášať. Takže to bol taký jeden z takých momentov, ktorý ukazuje to, že pre nás tá politika nie je o tom, že chceme teraz nazbierať userov a potom ich predať do nejakých databank alebo neviem čo, ale že chceme ho spojiť v tom momente, keď potrebuje pomoc, aby ju dostal a v tom momente vlastne získavame úplne iný podľa mňa feel u tých našich pacientov. Takže napríklad toto robíme. Dáša, ty si spomínala presne, že si takým nejakým spôsobom mapujete ako keby riešenie toho problému a kde pramení. Viem, že pre vás je dôležitá aj personalizovaná medicína a nejaké ako keby dodatočné povedzme vzdelávanie lekárov. A akým spôsobom sa dajú tieto veci dosiahnuť, tak aby povedzme nejaký personalizovanejší prístup a možno aj to, čo teraz Luisa nejakým spôsobom otvorila, mať nejaký prístup k nejakému osobnému asistentovi, aj pán Repa sa tomu venoval, že ako to vnímate z vášho pohľadu, keď častokrát snažíte v podstate pacientom dodať veľmi, veľmi komplexnú liečbu na ťažké diagnózy. Asi by som ja osobne nešla úplne do tej liečby, ale možno skôr do tej digitalizácie ako takou a našich túlov. V podstate my ako nejaký systém, ako my pracujeme, alebo teda zavádzame tie inovácie a možno to je pre mňa aj taký nejaký model funkčného zdravotníctva alebo nejakého kooperatívneho, tak v podstate my to robíme tak, že naozaj fungujeme na princípe nejakej co-creation s našimi zákazníkmi, či sú to lekári, pacienti a tak ďalej. Čiže v podstate snažíme sa zmapovať najprv tie samotné problémy, čo som už spomenula, ale naozaj my vidíme potenciál v tom zavádzať nejaké princípy otvorenej inovácie. Hej? Čiže naozaj chceme aj v rámci nášho healthcare labu, ktorý tiež asi spomenieme dnes, tak v podstate sa snažíme spojiť firmu Roche, našich zákazníkov, s nejakými ďalšími externými hráčmi, či už sú to startupy, inovatívne, progresívne firmy, researchery a tak ďalej. A v podstate snažíme sa spoločne riešiť daný problém. Hej? Ale od začiatku zapájame do tohto inovačného procesu, alebo teda digitalizačného procesu aj samotných užívateľov, hej? Či už je to lekár, pacient a tak ďalej, ostatných stakeholderov, pre ktorých tieto riešenia vyvíjame. A v podstate takýmto spôsobom vidíme, že naozaj je rozdiel priniesť niečo hotové na trh a skúšať to nejako predať a presvedčiť tých zákazníkov, aby to začali používať, ako naozaj ich vtiahnuť do toho procesu. Čiže to je možno také nejaké fungovanie, hej, ako zavádzať nejaké inovácie alebo digitálne túly. Potom na strane druhej, čo sme vlastne otvorili nejaké personalizované zdravotníctvo, ktorého je práve Roche priekopníkom. Tam naozaj vidíme, že potrebujeme do takéhoto zmene, teda to je pre nás až zmena systému samotného, tak tam naozaj potrebujeme zase. Vidíme nejaký potenciál v spoločnom tvorení daného zdravotníctva, lebo to je nejaký oddelený nový sektor, kde by sme zase chceli vtiahnuť naozaj viacerých stakeholderov cez štátne entity, cez nejaké iné korporácie progresívne, ktoré majú čo povedať do celého systému personalizovaného zdravotníctva a samozrejme lekárov samotných, nemocnice a tak ďalej. Takže len to zhrniem, že naozaj pre nás je základným systémom spolu vytváranie a spolupráca rôznych subjektov a stakeholderov v zdravotníctve. Dobre, ďakujem. Ja by som teraz do toho zapil pani Antošovu, lebo my sa o tom bavíme na takej, povedzme, systémovej úrovni, bavíme sa o tom na úrovni, povedzme, pacienta. Vy ste z toho univerzitného prostredia a máte najbližšie k lekárom samotných, ktorí sú vlastne v tej prvej línii dodávania nejakej, povedzme, digitalizovanej služby alebo novej služby pre pacientov a pre, povedzme, klientov, ako ich nazývame.
Ako to vnímate z vášho prostredia? Adaptovať ľudí, ktorí do toho zdravotného systému prichádzajú, na to, aby boli otvorení, pripravení, používať nové nástroje a takto možno nejakým spôsobom komunikovať novým spôsobom s pacientami. Ja by som na to odpovedala z niekoľkých hľadisk. Prvá vec, ktorú by som rada spomenula, je tá, že kompletne sa na poslednom roku mení aj štúdium medicíny a vlastne výučba budúcich lekárov. Ja by som, alebo teda môj názor je taký, že medicína sa nedá učiť dištančne. A lekár proste potrebuje mať kontakt s tým pacientom, či je to teda lekár, ktorý je v pregraduálnom štúdiu, je len nejaký kandidát, alebo aj lekár, ktorý sa už stará o nejakých pacientov alebo klientov. Druhá vec, ktorú by som rada uviedla, je tá, že zdravotníctvo je prebyrokratizované a v podstate stratégie typu paperless a podobné metódy sú zatlačované niekde do úzadia a pracovníkov zdravotníctva, či sú to sestry alebo lekári, zaťažuje neúmerne papierová administrácia rôznych procesov. Od príjmu pacienta, cez meranie nejakých fyziologických funkcií, cez spracovanie nejakých príjmacích prepušťacích správ, až po vlastne záznamy o liečbe, ktoré sa stále píšu na papier a niekedy sú dosť ťažko čitateľné. A momentálne to vnímame, to papierové zdravotníctvo ako dosť problém, lebo napríklad, ak ide pacient na predoperačné vyšetrenie, tak musí prejsť minimálne 3-4 ambulancie od všeobecného lekára cez anesteziológia, musí sa tam dostaviť prezenčne. V každej tejto ambulancii musí vypísať papierovo dotazník, či bol v kontakte s nejakou osobou COVID pozitívnou, či bol v zahraničí a teda a teda. Možno jednoduché riešenie by toto zjednodušilo a v podstate by umožnilo tomu pacientovi sa preukázať možno nejakou správou alebo niečím, že je to v poriadku a nemusí to vypisovať v podstate 5 alebo 6 krát to isté na ten papier. Druhá, ďalšia vec, ktorá vlastne z pohľadu lekára a zdravotníckeho profesionála rezonuje aj v oblasti digitalizácie, je tá cesta pacienta. Sú krajiny ako napríklad Fínsko, ktoré zavádzajú tzv. Full digitalizáciu a tá je postavená práve na tom, že pacient má v mobile aplikáciu, ktorá ho prevedie všetkými procesmi, ktoré musí zabsolvovať napríklad pred príjmom alebo kým sa dostane k nejakému špecialistovi a upozorňuje ho na to, že napríklad zajtra musíte ísť na odber krvi, pozajtra musíte ísť k tomu špecialistovi. Ona sama mu toho špecialistu navrhne, čiže pacient nie je stratený v systéme a neobvoláva všetkých známych, aby mu poradili nejakého dobrého gynekologa, onkologa, zubára a tak ďalej. Čiže tých pohľadov je veľa a mohli by sme o nich diskutovať dlho, ale ja by som sa dostala ešte k jednej otázke, ktorú sme tu nespomenuli a to je etika. V podstate aj to, čo tu hovoríme o tých dátach, zdieľaní dát, komunikácii cez rôzne aplikácie, to všetko musí byť prekryté ešte aj takým tým etickým pohľadom. Možno to trochu odľahčím teraz, ale Robin Cook v jednej svojej knihe napísal, že práve personalizovaná aplikácia sa rozhodla, či má pacienta na základe nejakých výsledkov usmrtiť alebo nie. A predikcie alebo využitia umelej inteligencie, aspoň ako sa o tom hovorí, dokážu vám na základe dlhodobo snímaných napríklad záznamov pulzových frekvencií alebo EKG napríklad predikovať, či dostanete za 2 roky infarkt alebo či sa vám nestane niečo iné. Čiže je tu naozaj aj tá otázka etická, na ktorú sa pri vývoji aplikácií alebo zavádzaniu nejakých nových procesov tak trochu zabúda. A je to, možno nezabúda, krúti kolegyňa hlavou, ale je to aj o tom, že kopu pacientov ani nevie, na čo tie dáta slúžia. Oni podpíšu nejaký informovaný súhlas v nemocnici, ale ten súhlas je všeobecný.
Napríklad, ak ja chcem osekvenovať ľudský genóm a chcem proste na tom robiť nejakú personalizáciu liečby, ja musím tomu pacientovi povedať, že ja mám k dispozícii jeho najcitlivejšiu informáciu. A otázka je ešte aj, či to ten pacient pochopí. Takže sú tam, je tam naozaj strašne veľa otázok, ktoré sú otvorené a my vnímame digitalizáciu zdravotníctva, zavádzanie napríklad nástrojov umelej inteligencie veľmi pozitívne, zefektívňuje to čas, zrychluje to čas, nenahradzuje to samozrejme lekára. Študentov učíme dištančne a teda dúfame, že tie prvé dva ročníky alebo tri nejako zvládnu aj touto formou, ale chceme, aby boli v tej praxi a chceme možno poukázať aj na to, že tá digitalizácia musí byť, bez toho sa nedá, je takmer pri každom procese v zdravotníctve, ale treba naozaj nájsť také tie optimálne cesty, ako ju priviesť užívateľsky aj k lekárovi alebo personálu a aj k pacientovi. Aj za dodržania tých etických pravidiel. Ak môžem, krátka poznámka. Pozrieme, áno. Nedá sa nesúhlasiť. Len aby táto časť debaty neostala len otvorená bez nejakého ďalšieho komentára, len dodám, že práve na MIRI vzniká etická komisia pre umelú inteligenciu, kde sú zapojení tí najlepší stakeholdery z prostredia biznisu, akadémie a samozrejme aj verejnej správy. Je to komisia, ktorá sa len v septembri nejak etablovala a začne pracovať do konca roka. Navyše, MIRI spúšťa ako osobitnú iniciatívu etickú digitalizáciu ako takú, to znamená práve pri programovaní a vývoji hlavne a programovaní potom nových aplikácií alebo nových kódov, aby sa nezabudlo na to, že všetko má aj svoju etickú stránku. Slovensko začiatkom októbra publikovalo, teda prostredníctvom MIRI a mojej sekcie, taký non-paper, čiže nejakú predbežnú neoficiálnu pozíciu k Bielej knihe Európskej komisie o umelej inteligencii, kde sme sa práve postavili na stranu tých členských krajín, ktoré vnímajú tú etickú stránku a stránku dôvery v oblasti umelej inteligencie za tú kľúčovú, pretože Európa nemá na to, aby superilo s takými gigantami ako Čína alebo Spojené štáty americké. My nikde ich nedobehneme, čo sa týka rýchlosti vývoja ani investičného potenciálu, ale v čom ich môžeme dobehnúť, to je to, čo čím sa živí aj pani Hečko, a to je práve ochrana osobných údajov, kde môžeme byť určitým štandardom a určitým etalónom kvality a ostatné krajiny môžu pod nás kopírovať. Čiže len to som chcel dodať. Ďakujem za reakciu. Luisa, chceš reagovať? Áno, ja by som ešte jednu takú možno vec pridala do toho. Jedna vec je, že tvoriť nejaké ako keby guidelines, že ako pracovať s umelou inteligenciou, ale myslím si, že čo veľmi chýba, je spôsob, akým tí, ktorí tieto túto etický alebo akýkoľvek kód narúšajú, ako ich panišovať a potrestať, ako sa povie po slovensky panišovať? Odsúdiť alebo proste nejaké potrestať. Áno, potrestať to presne. Potrestať tých narušiteľov, lebo to je najlepšia, podľa mňa, ja si myslím, že to je najlepší spôsob, ako docieliť to, že sa nebudú tieto cesty zneužívať. A myslím si, že tieto tresty by mali byť naozaj veľmi rýchlo aplikovateľné. A to môže pomôcť tomu celému prostrediu. Myslím, že aj to je dôvod, prečo ten internet tak veľmi vyhráva, pretože je o mnoho rýchlejší, ako právny systém stíha za ním. Takže to je toľko. Dobre, myslím, že sme celkom efektívne prešli tým kolom identifikovania nejakých princípov od etických otázok po v podstate nejaké zameranie sa a zaostrenie na toho pacienta po právne otázky a tak ďalej a tak ďalej. Možno, že čo by ma teda zaujímalo, spýtať sa pána Repu, je, že pomenovali sme strašne veľa tých princípov, vy ste to už sám v nejakej časti spomenuli. Ako je možné toto všetko integrovať do tých celoplošných riešení? Je možné vôbec zohľadňovať
záujmy alebo teda v podstate názory a pocity úplne toho koncového užívateľa pri dizajnovaní tých celoplošných opatrení? Alebo ak sú také nejaké metódy, ako sa dá spraviť, tak možno akým spôsobom sa teda do takých strategických dokumentov z vášho pohľadu zakomponovať najefektívnejšie? V prvom rade chcem povedať, že sa necítim byť najmudrejší a nevlastním patent na rozum, ale som z prostredia, ktoré ma vychovalo k nejakej participatívnosti, k nejakému jednoducho prehľadnému, transparentnému procesu tvorby strategických materiálov a dokumentov. Čiže toto je zase ďalší princíp, ktorý by mal byť, nemal by byť opomenutý, a treba sa pýtať všetkých zainteresovaných strán. Štátna správa, ako viete, funguje na základe toho, čo jej prikazuje zákon, nie čo jej neprikazuje, to je domena toho bežného človeka, ktorý nie je v publiku a vlastne môže robiť to, pokiaľ čokoľvek, pokiaľ mu niečo nezakáže predpis. Preto ak sa bavíme o štátnej správe, aby vytvorila dobré regulačné prostredie a dobré podmienky pre rozvoj trhu a potom pre rozvoj spoločnosti, treba pripraviť dobrú legislatívu. Čiže tá legislatíva na to musí od začiatku pamätať. A ak nepamätá, treba tú legislatívu prispôsobiť. Tým som začal. A potom sa môžeme baviť o rôznych incentívach, čiže akým spôsobom môžeme motivovať ten trh, aby sa vyvíjal tým spôsobom, aby zvyšoval jednak konkurencieschopnosť sektora. A čím ten sektor bude viac konkurencieschopný, tým bude inovatívnejší a bude ponúkať koncové služby svojim zákazníkom. Čiže v takejto nejakej lineárnej úvahe môžeme ďalej pokračovať. A to sú práve tie oblasti, na ktoré by sme chceli my na Miri zacieliť a dať im nejakú váhu. Začali sme vypracovať jeden kľúčový koncept. A to je koncept podpory slovenského priemyslu, ale hlavne malých a stredných podnikov v oblasti inovácií v zdravotníctve, najmä digitálnych inovácií, aby sme jednoducho sa dostali z toho bodu nula minimálne do nejakého iného bodu, z ktorého môžu tie naše spoločnosti ďalej rásť, predávať a byť úspešné na trhu. Je to model, ktorý prepája v rámci tzv. Triple Helixu práve tú akadémiu, priemysel a verejnú správu. Snažíme sa subvencovať nejakými drobnými prostriedkami na prežitie napríklad komunity v oblasti umelej inteligencie. A podobne sa snažíme takúto komunitu zafixovať na úrovni mikroprocesorov a superpočítačov v spolupráci so Slovenskou akadémiou vied a kľúčovými výrobcami, a najmä zo Slovenska. Podobná úvaha je v oblasti autonómnych vozidiel a celého ekosystému inteligentnej mobility ako takej. Obdobná úvaha je aj v oblasti poskytovania zdravotnej starostlivosti. Čiže chceme prepojiť univerzity, akadémiu ako takú, chceme prepojiť tých kľúčových inovátorov, ktorých máme na Slovensku, a aj s tým štátom, aby sme vedeli, že kam ten celý sektor speje, aby sme sa naučili od nich prijímať tie excelentné myšlienky, skúsenosti a aby sme v budúcnosti hlavne zdroje, ktoré nám Európska komisia ponúka, Európska únia ako taká, na prispôsobenie sa novej situácii, na boju proti pandémii, aby sme vzýšli z tejto situácie ako víťazní, nie ako porazení, aby sme vedeli správne namapovať tie výzvy do tých kľúčových oblastí. Čiže toto je rola štátu, tak to ju vnímame a budeme v tejto veci robiť ďalšie kroky. Ďakujem za odpoveď. Som rád, že sme otvorili tú otázku toho triple helixu. To je taká vďačná téma v podpore inovácií, ale teda chcem sa skôr spýtať na konkrétnu vec, ktorú vlastne iniciovalo Roche tento rok. Vy ste spustili Healthcare Lab, čo je akceleračný program pre startupy, kde sa práve snažíte priamo spolupracovať už s novovzniknutými projektami, podporovať nejaký ich rast práve tým, že im predávate know-how z toho trhu, ktoré častokrát na úrovni korporátnej firmy ako Roche je oveľa väčšie. Prečo sa do takýchto projektov púšťate a prečo si myslíte, že to je dôležité, aby ako kebyže viac firiem takýmto spôsobom v tom svojom danom odvetví možno podporovalo tie otvorené inovácie? Uh-huh.
V prvom rade, pán Repa, som veľmi rada počujem, teda, že máte takéto plány prepojiť verejný a súkromný sektor do budúcnosti. A čo sa týka otázky, tak v podstate Healthcare Lab, našim hlavným cieľom, alebo prečo sme sa pustili do tejto aktivity, bolo naozaj, že sme cítili, že na Slovensku je potreba viac prepájať rôznych stakeholderov v zdravotníctve, či už inovátorov, verejný sektor, tieto inovatívne firmy. A v podstate sme cítili, že žiadna takáto aktivita dnes neexistuje. A cítili sme potrebu, že potrebujeme teda viac naštartovať inovácie v rámci zdravotníctva na Slovensku a potrebujeme dostať nejaké inovácie do systému. Čiže v podstate to bola taká úvodná myšlienka. Samozrejme, našim cieľom je ako Roche prispievať do systému a naozaj ten systém zlepšovať rôznymi inováciami. Samozrejme, na strane druhej sme tam videli aj jednoznačné výhody priame pre nás, kde my v rámci tohto akcelerátora zgrupujeme rôzne perspektívne, potenciálne startupy, rôzne myšlienky, ktoré vedia veľmi napomôcť aj samotnému Roche do budúcnosti, čiže nielen zdravotnému systému ako takému. Čiže vidíme v tom nejaké spojenie dobrých myšlenok, teda aj pre zdravotný systém, aj pre firmu Roche. A na strane druhej my vidíme veľkú perspektívu aj v tom, prepájať viac také myslenie korporácie s myslením startupového sveta. Hej, čiže poviem to asi tak, že samotný aj Roche prešiel nejakou transformáciou, kde my prechádzame z takého korporátneho fungovania na nejaké agilné fungovanie, kde pracujeme iba v malých inovačných tímoch v rámci korporácie. A v podstate chceli sme priniesť tento startupový mindset aj k nám dovnútra firmy. Čiže to je zase taký veľmi taký benefit pre Roche, kde my prostredníctvom tohto akcelerátora zapájame našich zamestnancov cez rôzne mentory, cez rôzne hackatóny, diskusie, rôzne design thinking workshopy, prepájame vlastne tieto dva svety a zároveň vieme spolu vytvárať veľmi nejaké dobré a kvalitné produkty pre našich zákazníkov, teda pre cieľového pacienta, na ktorého vlastne pozeráme najviac. Čiže v podstate spojilo sa tam viacero takých dobrých aspektov v tejto myšlienke. Pani Antošová, možno z vášho pohľadu z toho univerzitného prostredia, keď sme spomenuli ten triple helix, tak ste sa trošku pousmiali. Je to podľa mňa taká téma, že tie univerzity sú niekedy takým spôsobom, sa na ne pozerá, že nechcú veľmi spolupracovať, alebo čo podľa mňa nie je vôbec pravda už dnes. Ako to vnímate z toho vášho prostredia? Ako efektívne vedia v podpore inovácií v zdravotníctve možno spolupracovať univerzity práve aj s takýmto prostredím, aj korporátnym, aj startupovým? Ako sa dá podporovať možno študentov ten mindset, takzvaný mindset inovátorov? Viem, že v nejakej predchádzajúcej spoločnej diskusii sme sa raz rozprávali, že je veľmi ťažké študentov medicíny zaťažiť ešte nejakou ďalšou témou, keďže to štúdium je veľmi náročné. Takže ako to vnímate z toho vášho prostredia? To je veľmi dobrá otázka. Ja by som povedala, že študenti sú, by som povedala, že veľmi dobre digitálne zruční a sú, podľa mňa majú veľa dobrých nápadov, ktoré sa dajú pretaviť aj do praxe, či už v podobe nejakého výrobku alebo v podobe nejakej služby alebo čohokoľvek iného. Študent je však od prírody človek, ktorý, alebo tvor, ktorý sa venuje aj trochu iným činnostiam ako len štúdiu a inováciám. Ale my máme napríklad systém na fakulte taký, že pracujeme so študentami, ktorí majú ambíciu a majú chuť aj niečo robiť popri štúdiu a vedieme ich napríklad formou kvalifikovaných stážistov, ktorí robia na nejakej výskumnej činnosti, ktorá má samozrejme nejaký potenciál výsledku, ktorý je uplatniteľný v klinickej praxi. Samozrejme, že nie je to jednoduché, lebo
Medicína bola dlhodobo považovaná za oblasť a teraz možno ma opraví pani kolegyňa Hečko, že veľmi ťažko sa tu budovalo nejaké povedomie o nejakej komercionalizácii, o nejakých inováciách, o transfere výsledkov do praxe, o patentoch, ani nehovorím. V podstate ja som ešte zažila, keď som nastúpila na fakultu, semináre, kde nám hovorili, že v podstate tie výstupy z hľadiska medicíny nie sú patentovateľné, alebo je tam zase proste nejaký etický problém s využívaním napríklad nejakej metódy, čo aj teraz sa napríklad ešte používa, že keď v Amerike niekto si dá patentovať napríklad chirurgickú metódu, v Európe je to považované za neetické, že v podstate tá metóda by mala byť teda dostupná všetkým, ale so študentami sa dá pracovať. Je to individuálne a myslím si, že každá univerzita a každá vysoká škola sa teraz snaží prebudiť tých študentov záujem o inovácie už akýmkoľvek spôsobom. My na mojom pracovisku sa snažíme ich podporiť aspoň tým, že im sprostredkovávame kontakty, možno s ľuďmi, ktorí sú zaujímaví, ktorí sú v ich veku, ktorí ich vedia potiahnuť, motivovať, že dá sa niečo urobiť, dokázať. Oni sami majú vlastne študentské spolky a aj študentský spolok vlastne medikov, kde vlastne si sprostredkovávajú informácie a oni sú veľmi vďační aj za to, keď proste ten človek ich potiahne niekde inde ako z tej rutiny. Takže nehovorím, že je to jednoduché, ale dá sa to. Sú výnimky také, že sú naozaj že lastovičky, že uletia niekde aj v tých inováciách a potom sú proste takí, ktorí sa chcú venovať naozaj tej praktickej medicíne. Takže je to individuálne, ale nejako to postupne sa buduje, to povedomie, že dá sa s tým robiť. Ďakujem za odpoveď. Možno by som na to nadviazal, lebo paralelne tu bežali, myslím, že také dve línie tej diskusie, že ako kolaboratívne pristupovať k tým celoplošným riešeniam a zároveň ako kolaboratívne vytvárať nové riešenia na tej linke korporácií, startupov, univerzít a podobne. Ako je to potom s tým transferom technológií pri takýchto spoluprácach, pani Hečko, že je to veľmi ťažké na Slovensku, aby ten sektor takto kolaboratívne nové riešenia prinášal. Možno je to taká všeobecná otázka, ale ako to vnímate z vášho prostredia? Bude to komplexné zazmluvnenie viacerých partnerov. To znamená, jednostránkovou licenciou to určite nevyriešime. A nebudem ani hovoriť, že to bude jednoduché, vôbec nebude to jeden veľmi komplexný pavúk, presne tak, ako ste spomínali, od otázky nejakých patentov alebo patentovateľnosti algoritmov, presne tak veľmi rôzne názory a praktiky v rôznych krajinách toho, čo by bolo patentovateľné v Spojených štátoch. V podstate sa nám patentoví zastupcia vysmejú v Európe, takže tam sú veľké rozdiely. Zazmluvňovanie takisto podľa práva ktorého štátu, bude to komplexné. Ale všetko je doable, všetko proste sa dá urobiť. To znamená to, že niečo nie je, to, že niečo je právne komplexné, ešte neznamená to, že sa to nedá. Ide len o to, aby sa, tak ako som spovedala, už od začiatku proste, keď je nejaký projekt, aby sa tam zapojil nejaký právnik, ktorý bude dávať možno aj viacerých právnikov dokopy, lebo nie každý je expert na všetko. To znamená nezapojiť experta na teplú vodu, ale naozaj každý právnik proste z každej špecializácie a dať ich niekoľkých dokopy a určite oni vyskladajú takého právneho pavúka, ktorý proste medzi tými rôznymi stranami bude fungovať. Viaceré startupy proste povedia, ježiš, je to hrozne komplexné, bude to veľa stáť. Nuž, sme v veľmi regulovanom prostredí. Zdravotnícky sektor je najviac regulovaný zo všetkých sektorov a s tým ide v ruka v ruke proste aj právna komplexnosť týchto riešení. Ale je to všetko zvládnutelné. Mali sme veľa takých projektov vo viacerých jurisdikciách, kde boli naozaj tie týmy prepojené a dalo sa to všetko zazmluvniť a boli veľké projekty, ktoré sú v súlade s právom. Takže tak.
Tak ja by som teraz nechal asi reagovať Luizu, ako si to ty vnímala. Už si spomínala, že vy ste teda s právnikmi spolupracovali, ale možno, že tak všeobecnejšie, že ako ťažké je, alebo možno, že ľahké, prísť potom s novým projektom do takéhoto prostredia, že vnímam, že je nejaká väčšia podpora možno pre nové projekty na viacerých frontoch, alebo tým, že je to také regulované prostredie, nie sú v podstate inovácie v zdravotníctve týmto spôsobom znevýhodnené oproti možno iným sektorom a startupy z vášho prostredia? Rozmýšľam, že ako na to najlepšie reagovať, pretože je to taká otázka, ktorá môže byť dvojsečná zbraň, ale ja myslím si, že základ vždy bude prameniť z tej ako keby prapodstaty toho, že prečo tá nejaká firma vznikla a kto ju vedie a aký má prístup k tomu, čo vlastne chce dosiahnuť. Takže ak niekto má za záujem urobiť nejaké zlé veci, tak ich proste bude robiť a tak. A potom sú takí, ktorí to nechcú robiť, ak chcú robiť dobré veci a tí určite budú robiť často chyby, takže tam je priestor na to, aby štát pomohol v takýchto momentoch, napríklad informovať o takých veciach, že čo sa môže stať, ak nebudete nasledovať správne regulácie. My sme mali tú šancu, že sme mohli vlastne našu tvorbu projektu nejako konzultovať s právnikmi, ale tak interne sme sa dohodli, že dokiaľ nebudeme mať na 100% podchytené to, že ako sa s dátami bude v našej firme pracovať, tak proste existuje hard delete a proste nebudeme mať tie dáta, pretože to je najbezpečnejšie pre nás. Neviem, ako asi na to nejako plošne odpovedať. Podľa mňa je to vždycky to záleží od daného projektu. Pre nás proste jedna dôležitá measure a to je to, že priniesť spojenie s lekárom, keď to pacient potrebuje a prípadne toho pacienta prevádzať ďalej nejakým vyzdravovacím procesom. Pre nás nie sú dôležité momentálne dáta na to, aby sme vedeli im nejaké ďalšie produkty predávať alebo niečo také. Takže mám veľmi jednoducho postavený ten produkt, aj čo sa týka dátového zberu. Takže naozaj ide to podľa mňa také, že veľmi individuálne podľa toho, že kto a aký je aký projekt sa jedná. V momentoch takých, kedy prichádza, myslím, že to bolo spomínané, rentgenové snímky pomocou umelej inteligencie, tak to sú proste produkty, ktoré a priori pracujú s dátami a musia ich mať na to, aby splnili svoju službu. Takže to napríklad tam si myslím, že o mnoho skôr by ten právnik mal prísť do tej konverzácie, ako napríklad pri nás, kde v podstate my sme komunikačný kanál a tie informácie pre nás nerobia žiadnu pridanú hodnotu, ako náhle za tá konverzácia skončí. Ďakujem. Viem, že máme nejaké 2-3 minútky do konca, ale viem, že pán Repa by chcel reagovať. Ja som si už otvoril taký samostatný stream a tam si píšeme, takže za mňa je to v poriadku samozrejme, že OK. Len tá umelá inteligencia, možno, že tak poviem, že dnes je to jedna z kľúčových technologických trendových oblastí, ktorá neuveriteľne rastie v akomkoľvek sektore hospodárstva. Dokonca sa dostáva do spoločnosti cez sociálne siete a mobilné telefóny, ktoré sú ťažko penetrované v spoločnosti. A umelá inteligencia bude vládnuť zdravotníctvu za 5 rokov. Takže to nebude otázka 10, 15, 20. Ona je už tu. Akurát nie vždy sa nazýva umelá inteligencia umelou inteligenciou, ale tie neurónové siete, respektíve technológie, ktoré k nej vedú, a hlavne postupy a aj tá prax, je otázka času, kedy niečo komerčne príde na Slovensku. To komerčne predbehne štátne. Čiže štát nevie držať krok s trendami a s vývojom,
zrejme niečo prinesú spoločnosti ako Roš, spoločnosti ako, ako nechcem teraz menovať jednotlivé kľúčové farmafirmy a podobne, ale tie, ktoré pôsobia na, na globálnom trhu, pretože sú lídrami, sú enablermi, sú, sú inovátormi, alebo musí, alebo chcú prežiť globálne, tak, tak, tak fungujú. No a čo je úloha štátu v tom, ja len tak na záver zopakujem, že musíme hlavne dbať na tú bezpečnosť. Viackrát to bolo spomínané, nielen pre z pohľadu ochrany osobných údajov, ale z pohľadu informačnej bezpečnosti systémov ako takých, pretože ja nebudem dôverovať štátu, a tá dôvera je kľúčová na vnútornom trhu, ak mi nezabezpečí dostatočnú ochranu mojich údajov. Takže je nemysliteľné, aby zo štátneho kľúčového úradu, ako je NCZI, uniklo 130 000 záznamov. A ako ste správne povedali, môžeme byť radi, že to využili iba etickí hackeri a nezneužili to. Čiže je to výstrahou, akým spôsobom tu vznikajú aplikácie, ako sa zabezpečujú a čo majú robiť. Čiže aj preto si štát musí vstúpiť do svedomia a nastaviť procesy tak, aby toto bolo ponaučením a nestalo sa nič závažnejšie. Osobitný apel na transparentnosť a na etiku. Bolo toto viackrát spomenuté. Transparentnosť preto, lebo transparentnosť vie reagovať aj na cenu, ale aj na proces, kde by mali byť definovaní kľúčoví stakeholdri a mali by byť popísané jasné ich úlohy, ich postavenia. A v neposlednom rade ten datový štandard, tá interoperabilita, ktorá je podstatná pre prepojenie registrov. Dnešné e-zdravie, pokiaľ mám presné informácie, alebo informácie niekedy z mája a apríla, je, že viac ako 80% všetkých poskytovateľov zdravotnej starostlivosti už boli nejakým spôsobom prepojení na tento systém. Menej z tohto počtu boli špecialisti ako všeobecní. Napriek tomu celému je to podľa mňa veľký úspech. Maďarsko, ktoré možno, že oni to je podobné ako, ako a sme na tom ako my a Polsko takisto je vlastnou cestou, Česká republika vlastnou cestou, ale, ale možno, že máme e-health na lepšej úrovni z pohľadu pokrytia ako väčšina európskych krajín. To, že nevieme ešte cez ten e-health zasielať dáta, RTG snímky, magnetickú rezonanciu a vlastne všetky tieto vyšetrenia vzhľadom k obmedzenému, respektíve chýbajúcemu úložisku, ktoré by bolo schopné toto celé spracovať, aby ten systém nepadol. Treba nájsť systémy, akým spôsobom toto preklenieme, ale podľa mňa je to na dobrej ceste, treba vydržať a treba ďalej investovať do rozvoja týchto systémov a samozrejme tá kybernetická bezpečnosť asi musí platiť, že je to začiatok aj koniec všetkých systémov by design, by default. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Už som spozoroval, že sa nám tu pripájajú rečníci z ďalšieho panelu, čiže v tomto momente budeme musieť tú diskusiu ukončiť. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Podľa mňa to bolo veľmi zaujímavé a hlavne skupina ľudí, ktorí sú v nejakej forme a podobe v prvej línii v tom odvetví alebo v tom tej kategórii stakeholderov, ktoré sa nachádzajú v oblasti digitalizácie zdravotníctva. Čiže je podľa mňa skvelé, že sme túto diskusiu mali. Ja budem niekedy pokračovať na nejakom inom fóre. Touto cestou by sme teda túto diskusiu ukončili. Možno na záver s Dášou my spolupracujeme na projekte Healthcare Lab v Civite a vlastne 5. novembra budeme mať náš finálny Demo Day, kde budú vlastne startupy z tohto programu prezentovať ich riešenia. Čiže touto cestou by sme možno všetkých divákov, ktorí tento stream sledujú, pozvali aj na toto podujatie, ako možno nejaký ďalší krok, ako sa v tejto diskusii posunúť, aj pokračovať. A ja budem skutočne rád, ak každý z rečníkov, ktorí sa dnes zúčastnili v nejakej forme a podobe, možno či najskôr osobne, sa budeme môcť o tom porozprávať ešte viac. Takže ďakujem veľmi pekne a ďakujem za váš čas a pekný zvyšok dňa. Ďakujeme. Ďakujeme.